keď sa stretne starobilá civilizácia a to najhoršie z konzumnej spoločnosti. Mohlo by to trochu zaškrípať. Rozumieš slovám, čo mi vychádzajú z úst? Rozkopem ti zadok. Čo to robíš? Nie si jediný, čo má rýchle ruky. Chris Tucker a Jackie Chan si spolu prejdú neľahkú cestu vzájomnému porozumeniu. Križovatka smrti. V pondelok o 20.15 na Dajto.